Ahojte, ahojte. Nachádzame sa v spálni v mojom sídle v Tuskdale. Po tom, čo sme mali nejaké to nočné posedenie s Oktáviou, vyspinkali sme sa a na rade je rozhodnutie, čo ďalej. Toto rozhodnutie je relatívne ťažké, pretože nevieme ani dňa, ani hodiny, kedy nastane ten problém, ktorý má nastať. Teda ďalší priekak na Bald Hilltop. Ale v minulom dieli nás navštívil Dragon, trpaslík, ktorého sme ubytovali v jednej zo svojich dedín, v tej v južných močariskách, o tom, čo mal trošku drsnú prosbu o kompenzáciu. Došiel s tým, že si uvedomil, že bol nezdvorilý, daroval nám celkom zaujímavé kladivko, ktoré asi už nemám v inventári, lebo som ho schoval v tom tej našej truhlici a má nápad, ako využiť nejakú ich rodovú relikviu a že mám kvôli tomu prísť za ním. Tak fajn. Som za. Koho si vezmeme? No, tak nemá ďaleko do povýšenia Harim. Toto bude taká cestovačka, tak by som zobral niekoho menej okovaného a možno by som zobral prestrika príhodu tu na pani Elficu. A snáď sa nič zlé nestane. Takže poďme za ním. Tuto býva v Narrowkeepe, čo je presný deň. No presný ako presný. Tak snáď sa nič cestou nestane. Aj keď niekedy v tejto oblasti sa predsa len ešte nejaké... No, práve sa to stalo. Potvorky sa tam ešte občas predsa len zjavia. Takže... mali by sme upraviť... trošku... skupinku. Tak. Čuk. Veru ambuš. Kto tu je? Kostriaci. A tak to nebude nič strašné. A v podstate... zahájením palby začne aj bitka. Left yourself open. Tak, toto bolo dosť rýchle. Zaujímavé je, že vlastne práve tie zbrane, čo zraňujú chladom, by nemali byť príliš dobré proti kostrám. O nejakých šípoch ani nehovoriac. No, myslím, že sme to celkom úspešne zvládli. A môžeme ísť ďalej. Tak malo by stačiť len, že continue. Zase?
a tak čím viac, tým lepšie, len predsa len býva to nepríjemné. Ouč, to je sakra čo? To nevyzerá dobre. Čo ty? Dobre, zatiaľ takto. Tak toto bolo v každom prípade celkom zaujímavé a docela nečakané. Škoda, že sa ju nepodarilo oškmať tú mantikoru, keby sa ju podarilo stiahnuť. To by mohli byť celkom zaujímavé veci. A myslím, že bola celkom pekná suma bodov za ňu. No, tak sme sa trošku zdržali. Pár sekúnd. Ale už sme snáď tam, kde máme byť. Je 8 večer. Ešte predtým, ako tam vlezieme, by sme mohli pozrieť, čo nové tu. No, sivo ničivo, dá sa povedať. Že nič také zaujímavé. Takže naozaj stačí len vliesť do lokácie. A prvého pôjdeme pozrieť asi nejakého toho obchodníka. Keďže máme toho celkom dosť. Na predaj. Samozrejme, nie sú to žiadne svetoborné kusy. Ale okrem toho, že sa zbavíme hmotnosti, tak sa samozrejme aj nejakých pár drobných urodí. Čo nikdy nie je zlé. Na druhej strane musím povedať, že vidím tam nejakých 600-700. No. Takže nebolo to také márne, keď sa nad tým zamyslíme. Chlapík neponúka dokopy nič zaujímavé. No ale poďme teraz za tým dragnom. Zdravím, ako vidíte, už som rozbehol svoj obchod. Zabralo to samozrejme veľa času, ale teraz mám pekné miesto, ktoré určite nie je horšie ako moja vyhňa v starej gilde. No, tak mi povedz o tom tvojom nápade, čo si mal s nejakým tým rodinným artefaktom a majstrovským dielom. No, tak toto je ten príbeh. Naša rodina mala nejaké to brnenie, ktoré sa volalo Onslaught. Dedo ho nosil a vykonal v ňom veľa hrdinských činov. On bol úžasný trpaslík. Lenže bolo ukradnuté mojim bratom Kerganom. A potom Kergan ušiel a ja na Onslaught stále myslím. Zamýšľal som získať relikviu späť pre náš klan a obnoviť si moje dobré meno. Potom, čo ste ma najali, jeden obchodník mi povedal, že videl nejaké fragmenty tohoto brnenia, alebo teda brnenia, ktoré vyzeralo ako Onslaught. Ten Kergan je taký blázon. Myslel si, že nenájde kupca
ale tam zistil, že nenájde kupca pre celé brnenie, pretože stojí príliš veľa. Tak ho rozpredal po kúskoch. Takže slavné brnenie sa takto zmenilo na kopu pekných odpadkov. Ak budete schopní nájsť brnenie môjho deda a priniesť ho naspäť, tak sa vám odvďačím. A ako vysvetlo, tak brnenie sa nachádza u troch miestnych kupcov. Sú ako súpy, ktorí trhajú mŕtvolu. Kúpia čokoľvek, priláka ich pohľad a vôbec sa nestarajú, či to bolo ukradnuté alebo nie. Jeden z tých kupcov je v hlavnom meste, druhý je v nejakej obchodnej stanici, ktorá sa dostala k nejakému chlapíkovi so zvláštnym menom. A tretí sa vždy zakráda po rôznych vzdialených kútoch a hľadá čokoľvek cenné, čo môže lacno zohnať. Myslím, že má známu, ktorá sa volá Polovníčka Dumra. A odhadujem, že by ona mohla ten kus mať. Páči sa ti v mojej krajine? Je tu dosť veľa ľudí, čo robia problémy. A tí, ktorí si hovoria ctihodní, nie sú zrovna dbalí zákona. No, to si necháme na budúce. Čau. Ešte tu máme ďalšiu známu. A to tu na Shiniu, ale tá asi nebude veľmi zhovorčivá, myslím. Nie, nebude, nič nové. Ale pokiaľ viem, je možnosť jej tu postaviť tiež nejaký ten obchod. No moment, takže mohli by sme to vyriešiť tak, že predsa len sme 22 hodín na ceste. Mohli by sme sa vyspať, tu je to len za 8. Čiže sú 4 nad ránom. Blbý čas. Takže jedného mám v hlavnom meste. Kde by sme sa mali dostať ešte dnes, ale máme možnosť. Triumf, to je výborné. No a oni ešte majú zo 4 dni. Mohol by som síce Valérii Oktávii niečo dať, ale vlastne nie je veľmi čo, pretože ju budem asi potrebovať. Takže poďme naspäť do Tuskdale. A zase, to je úrodné dnes, táto cesta. Jeden by povedal, že už sú to v podstate oslobodené končiny, ale zjavne to nie je celkom pravda. Ojoj, čo je to? To je dosť zlé. Takto. Speak. Takto. Yes, I'm still here. Takto. Ona Adayana. Ready for anything. Takto. Grotus awaits us. Takto. No a nejaké tie ohnivé cviky by sa určite hodili. To sa dá podpáliť, toto zvieratko.
State your desire. Tak. Výborne, tak ani to nebolelo. Tear them apart! Tak nič. Ale škoda, že tam nič nebolo. Takže poďme domov. No je to celkové dosť sranda. Takže už je ďalší deň. Ideme do Trónnej. Pozrieme veci. Čiže zatiaľ sa nič nedeje. Vôbec nič. A tu nemôžeme proste nič povymýšľať. Tak si skrátime chvíľu aj cestu. Jasne. Vyspinkáme sa. Čiže je nejakých 10 padé. A môžeme pokračovať k Olegovi vlastne. Ja by som si ešte ponechal hento komando. Pardon, sem. Aj moment. Nie, ideme kúpiť tú vec, pre ktorú sme vlastne došli. That is not far. Ak sme hovorili opakovane, že tie svetelné efekty deň-noc celkom nezodpovedajú hodine na hodinkách, tak teraz to platí, no skoro tiež, že máme takmer poludne a je nejaká tma. Ukáž mi, čo máš. Moment. Tu je to, za stovku. Jasne, v pohode. No a druhá vec. Skupinka zostáva. Celkom osvedčená. No a šup k Olegovi. Čo je tiež nejakých... No, skoro deň.
fajn. Takže malo by to byť priamo u Olega. On slot, to by sme si mali všimnúť. Áno, je to tu. Výborne. Mohli by sme pred cestou naspäť znovu hodiť spáka. As it should be. A vrátime sa zase do Tuskdale. Či sa náhodou niečo neudialo. Čiže je 17:30 večer. Do večera budúceho dňa by sme tam mali byť. Ono v podstate tým, že nemáme takmer žiadnu korisť, tak cestujeme veľmi rýchlo, naľahko a bez toho, aby boli nejaké malusy k narastajúcej únave. No, môžeme si asi pozrieť tú konzolku správy kráľovstva, lebo sme stále na našom území. Stále nič nové, čo je výborné, pretože ak niečo nabehne ďalší deň, tak budeme akurát v hlavnom meste. Už fakt mám bobky, pretože bolo tam, že zhruba o 2 týždne a tie zhruba 2 týždne ono vlastne väčšinou je to kratší čas, som si všimol, tak treba rátať s tým, že tie 2 týždne nie sú tak celkom 2 týždne. Fajn, tak toto je priamo, že letíme. A niečo sa udialo. Áno. Čiže dobre, že končíme v rodnom meste. A hľa, chlapík povýšil, tak určite enter. A poďme rovno do trónnej miestnosti, v ktorej určite máme čo robiť. Tak. Prvé, čo urobíme, pozrieme si novinky. A máme len jeden event. A toto je presne to, prečo som chcel mať aj ľudí voľných, čiže zhnité príšery. Prekliatie Bald Hilltopu dáva o sebe znovu vedieť. Šialené lesné príšery, vytočené magickým niečím, povstávajú z lesov a napadajú našich roľníkov a cestovateľov. Tieto útoky vždy narušia obchod a poškodia úrodu, takže ak im dovolíme pokračovať, tak následky budú dosť blbé. No, takže tuná Kasil je na to asi najlepší. Rád by som vedel, čo znamená ten zelený pás. A má slušnú šancu. Takže nebudeme mu nič pridávať chalanovi. A na ďalší deň by mali všetci traja v podstate zaznamenať úspechy. Dobre. No a mali by sme ísť na ten Bald Hilltop a to by sme mohli stihnúť skoro okamžite. Akurát, že čo tu ešte máme, môžeme povýšiť Harima. To, že nám Harim teraz povýšil pred dosť dôležitou bitkou, to je vlastne strašne fajn. Na klerika 8. levelu.
je klerik tak jasne výzdom. Toto láka síce povýšiť, ale s tým sa ťažko niečo robí. Religion je fajn. Trpaslíča Perception nie je zlá. Ale možno by som mu dal atletiku, lebo ju má ako netrénovanú, ale má ju celkom slušnú. Tak môže sa mu pri nejakých bojových akciách zísť. Aspoň nech ju má, že trénovanú. A potom sa už uvidí. Takže získal Chaos Blade a destruktívnu auru. A vlastne v tú ranu sme hotoví. OK. Ono by bolo celkom fajn, keby sme si mohli dovoliť oddýchnuť. Ale podľa mňa bude úplne najlepšie ísť vyriešiť ten Bald Hilltop hneď. Takže môžeme ísť na to. All according to plan. No, nechal by som nejaké tvrdé jadro. Takže by som vymenil túto slečnu za... asi Valériu. Zvyšok by mohol zostať. A vyrazíme priamo na Bald Hilltop. Čiže ešte večer sme tam došli bez toho, aby sa stali nejaké škaredé veci. Upravíme si formáciu, čiže určite dopredu Valéria. Ono to nevyzerá veľmi logicky, že trpaslíka s jeho ťažkým brnením držím tak vzadu. Ale on nie je až taký dobrý bojovník, ale je celkom dobrý, čo sa týka iných vecí. Žiaľ, nemal možnosť namemorovať. Ale tak do budúcna mu môžeme upraviť trošku. Čiže určite prejer je veľmi slušný. A tu na... no tiež všeličo sa tu dá používať. Freedom of Movement je fantastické kúzlo, keď ho treba. Ale... Protection from Energy Communal, to je fajn. Môžeme takto. Schovajme sa. Všetci sa schovajme. A áno, sú tu tie bylinky, čo minulé. Úplne tie isté. Takže môžeme začať načarovávať. Dobre. A teraz by sme mohli dať, že... Haste. A okrem hastu ešte modlitbu. Ouch, takže hentoho musíme okamžite dať dole, ale okamžite ten...
To sme už videli, to je dosť nebezpečné zvieratko. You have my attention. Asi takto. Výborne. 73 hitpointov a docela išiel k zemi. Tuto pani sestra. Tu treba trošku. No toto zvieratko tiež treba. Hej, Bane Weapon, to je jasné. Síce sme skoro zle dopadli, ale nie je to až také zlé. Patience. Takže poďme sa dať do poriadku. Výborne. Well. Dneska už aj tak pôjdeme iba spať, takže môžeme všetky úzla pokojne minúť. Hej, no, takže tu na pani kolegyňa si musí pomôcť sama. Výborne. Dobre, super. No a teraz je otázka. Á, výborne, aj to sa dalo. Čo je toto? To sme už mali. In due time. Čiže predsa len sme našli amulet prirodzeného brnenia.
Takže niekto ďalší, kto má len základný, by si mohol polepšiť. Naša hlavná terminátorka, táto zase až tak nepotrebuje, ale tu na elfica. Tá je dosť často v prednej línii a pritom na tom nie je až tak dobre. No a môžeme sa vybrať šťastne a spokojne domov. Bol to celkom dobrý boj. Koľko sme vlastne získali vodíkov? Veľa. Tisíce bodov. No a ideme sa vyspinkať do hlavného mesta. Vidím, že to presne stíhame. No, to poznáme. A prichádza Harim. Selurin, dovoľ mi prehovoriť za tých, ktorí sa už nemôžu brániť. Kňazi Erastila a iných bohov sa obrátili proti prastarej viere, ktorá kedysi v ukradnutých krajinách prekvitala, ale teraz je už dávno zabudnutá. Posledné stopy sú staroveké svätyne a idoly, ktoré ležia všelikde v močiaroch a lesoch. Oni ich chcú zničiť, ale ja si myslím, že ktokoľvek kedy vyznával týchto bohov, zaslúži si rešpekt. Ja by som ich neničil. Jasne, nechaj ich. Dôležité je naštvať tých ostatných. Koho tu ešte máme? A podarilo sa mu, super. Jemu sa tiež podarilo svoje. Aj jemu sa podarilo porobiť porádečky. To sme dobre pochopili. Uchopili. Dobre, čiže... Ajajaj, to je pekné. Dobre. Zhnité príšery. To schytali. A aj on chce pokračovať. Dobre. Divná zvesť. Rozširuje sa divná zvesť, ktorá poškodzuje moju reputáciu. Brevoj chce vraj väčšie územie a Lady Javandi Aldori. Sa pokúša tak povedať zriediť miestnu populáciu a uvoľniť krajinu pre kolonizátorov. Tak to je jasná blbosť. Tristian by sa o to snáď mohol postarať. Koľko tam treba? 10 dní? No, Tristian. A slušná šanca. Dobre. Ďalej tu máme nejaké projektíky. Čiže povyšovačky a tak ďalej. No, myslím, že aj tu na Kasila by sme mohli snáď zapriahnuť, ale kde to máme tu, čiže Kasil za stovku projekt, drahý projekt, ale mali by sme to urobiť.
potom by sme mohli postupne pridávať ďalšie a ďalšie veci, ale k tým prekliatiam. Čiže na toto nemáme poradcu. Toto je za 125, toľko ani nemáme. A toto je za 100 a toľko tiež ani nemáme. Kendomer, no. Takže musíme počkať, kým zarobíme, alebo nakúpiť trošku nejaké build pointy. Ale čo by sme teda zatiaľ mohli? Nie, vlastne nemáme takmer na nič. Čo by sme zatiaľ ale mohli? I tire. Je vyspinkať sa. Octavia. Poď. To už je priam klasický postup. Šup. Do periniek. No a keďže sme sa vrátili krátko po polnoci, tak je také akurátne ráno. A ešte by sme mohli dozbrojiť aj poslednú tiflingicu náhrdelníkom. Aha, ona má plus jednotkový. Dobre, takže už môžeme asi rovno predávať. Tak je to pár drobných v podstate, ale poteší. Takže ideme predať, čo sme ukoristili. A potom by som išiel dokončiť ten Dragnov kšeftík. Poďme sem. Nechaj Verdel má z nás niečo. Tak, koška, druhá koška. Dýka. Amulet. A to je, myslím, vlastne všetko. 630 zlatých. A zhotujeme dušu k odchodu. Mohol by som zobrať nejaké také menej obvyklé týpky na ďalšie kolečko. Napríklad by som mohol zobrať Tristiana. A napríklad, čo ja viem, tu na pani kolegyňu. A ideme dohľadať ten posledný kus brnenia pre trpajzlíka. Čo bude snáď docela jednoduché. Tým, že sme na Bald Hilltope urobili, čo sme urobili, tak sme efektívne ukončili druhú kapitolu, ale skutočnosť je taká, no mohli by sme sa ešte tu nás zastaviť, skutočnosť je taká,
že kapitola začne pravdepodobne až opäť nejakou tou obrazovkou, ktorú nám obkeca Lindsay. Aká hladká cesta. No dobre, poďme to teda preskúmať, aj keď to možno bude niečo celkom zaujímavé. No asi by sme mali preusporiadať partičku, lebo sme menili veľkú časť personálu. Určite, že Amiri je veľmi vhodná do týchto bočných pozícií. Jej zvieratko by malo byť niekde blízko nej. A teda nejako snáď takto. Fajn. Toto je dlhopôsobiace kúzlo. A mohla by vylepšiť aj tuna. Pána. A pán... to vydrží. Dobre. Ja si možno tiež ešte niečo dám. Dobre, poďme pomaličky. Fajn, nič tu nie je. Aha. Ja by som povedal takto. A môžeme to urobiť tak, že začnem ja. A ešte by som mohol... I am ready. Áno, takto nejako. I am prepared. Let's make this quick. To je Tristian, čomu kvapka na karbit? Tristian, pekne naspäť. Tak, a teraz sa môže nejako prejaviť. Čo ja viem, takto. To je Magor. Prečo lezie do boja, keď to nevie? Presne takto. Aha, čiže oni potvory regenerujú. Takže preto im treba občas pomôcť kyselinou, aby konečne lahli. Christian je úplný magor, čo sa týka vrhania sa do boja, na ktorý nemá. Confide in me. Pozrieme sa ešte, ako dopadlo zvieratko. Celkom dobre, čiže v podstate len Tristian je na tom tak zle. Takže asi by sme využili... Magritium Turinois. Magritium Turinois. Takto. Mm.
typujem, že ešte tu bude nejaká podobná príležitosť. Stále nič. Ešte furt nič. Blbé je, že začínam byť akože odvážnejší. Ale mám takého zlého tušiaka, že... A nič, to je zaujímavé, že by teda väčšina problémov bola v tej jaskyni. Asi. Takže sa odoberieme pred jaskyňu. A nie som si istý, či je to jedna alebo dve. No v každom prípade by sme mali doliečiť. Výborne. No mistakes. Asi by som využil ďalšie požehnanie. A poďme na to. I'm listening. No. Focus on the goal. To victory! Ronda gratio! Výborne. To bolo celkom rýchle a celkom fajn. Takže poďme ďalej. What's that? Oh. Takže toto je naozaj iba obyčajná jaskynka, ktorá ďalej nepokračuje. To je celkom fajn. To by som povedal, že je super. A Octavia našla veľmi zaujímavé náramenníky, či pardon, nátepníky. Fakt tu nie je nič iné? Nie. Ktoré by mohli práve Tristianovi dosť pomôcť, pretože jeho brnenie je extrémne mizerné. Takže si to pozrieme. Náramenníky. Tu sú. A on má, už má plus trojkové. A dostane plus štvorkové. Ale to je zaujímavé, že mu to nepomáha. Prečo? To je jedno, ale niekto, kto na tom je tiež. A toto tiež asi nebude veľmi pomáhať. No, to nebude. Čiže keď mu dám... Sice, pardon. Nie je to vidieť, lebo majú načarované brnenia. Ale tu na pani kolegyňa by z toho profitovať aj... Tiež nie. Aha. OK, a čo tu na? Tiež nič. Dobre, budem si musieť pozrieť, že ako sa to presne vyhodnocuje a skladá. Lebo je to dosť zvláštne. No a opäť môžeme na seba niečo pekné načarovať. Ja by som sa asi aj zneviditeľnil. I shall end this suffering. Výborne. No, tu na pani kolegyňa, čo pozná fireball? Prozatím nie.
ale hypoteticky by ho začarovať mohla. Ale mohla by aj takto. Hops, tak takto nie. Toto je fireball, ktorý nezasiahne spojencov. No, čo by ešte mohol urobiť pekné? Asi nič. Zatiaľ. Výborne. Dá sa povedať, že sme z toho vyšli celkom lacno. Kopa niečoho, kopa kostí. Výborne. Takže to vyzerá, že lokáciu sme celkom dobre prežili. A ešte doutnajú, to je pekné. A môžeme sa pomalým krokom odobrať k východu. No nebolo to až také ťažké, ako som sa obával, ak sme na niečo nezabudli. A môžeme ísť ďalej. Môžeme ísť ďalej priamo sem, kde nájdeme patričný komponent, ktorý nás zaujíma. A môžeme ísť rovno za tou predavačkou. A dobrodruh nemá niečo. Vlastne nie, takže Dumra, ukáž nám, čo máš. A to bude dosť rýchle toto. Šup. A môžeme ju skúsiť vyplatiť koškami. Výborne. Toto sa celkom oplatí. Takže ešte sme zarobili. A Cloak of Resistance. Má. Tak dobre, tak ho máme vlastne kvázi navyše. A druhé, čo by sme mohli urobiť, je vyspať sa tu, lebo to zase bude za 8 hodín. Čiže tu na Tristian by mohol využiť svoje možnosti a schopnosti. Tak. Ďakujeme za nocľah a je ráno. Môžeme v princípe vyraziť na ďalšiu cestu. M-
Mohli by sme ísť priamo do Narrow Keepu, ale máme tu nevybavený účet z minulosti s neviditeľnými potvorami. Myslím, že jednu sme zastrelili cestou, alebo tak nejako, keď sme tam boli. Cez kríky, ale neodvážil som sa tam vliesť z jednoduchého dôvodu, že totiž vtedy sme mali ešte strašne nízky level a boli tam Venom Hodagi, to sú príšery, také jašteroidy, ktoré sú jednak dosť silné, okrem toho sú neviditeľné a koniec srandy je to, že ešte sú aj jedovaté, takže je to vlastne hodák, ale taký zosilnený. Takže ideme priamo tam, kde nás treba. Myslím, že tu na... Áno, ešte kus. Toto je, myslím, to správne miesto. Áno. Fajn, tak sa nabufujeme. Right here, my friend. Ona Adayana. Ona Adayana. Keďže sú jedovaté hodagy, tak aj nejakú ochranu proti jedu by to chcelo. I know what to do. A keďže sú neviditeľní. A ešte by to možno chcelo aj haste. Iha. Síce chápem. Dobre, takže chalan by mohol bachnúť. Fireball. Sem. Výborne. Ja by som si mohol zobrať tohoto. On by mohol týmto zobrať tohoto. Valéria sem. Amiri sem. Dobre. A na podiv to nedopadlo tak zle. Ešte by mohla tu na pani slečna vybaviť tohoto a myslím, že super, tak sme celkom dobre pochodili. Čiže oni nič nemajú. Ale, aha, tu je nejaká mŕtvolka a tu ešte niečo bolo. Výborne. Prepátrame to celé. All according to plan. Výborne, takže in due time. I was successful. Takže to máme za sebou a môžeme odísť ďalej. Čiže môžeme ísť už rovno za Dragnom.
do Narl Keepu nie je ďaleko a v priebehu pár hodín by sme tam mohli byť. 8 hodín, no nie je to úplne najmenej. Tak a sme v dedine. Možno by sme mohli predať niečo z lupu. Myslím, že toto už príliš netreba a kožená plus dvojka, no. Možno by sme aj lepšie našli niečo, ale alebo zatiaľ nie. Možno sa to ešte hodí. Dobre, poďme za Dragnom. Našiel som brnenie tvojho deda, môžeš si ho zobrať. Dragon sa šťastne usmial, ale o chvíľu mu zamrzol úsmev na ksichte. Ach jaj, Kerrigan. Ty si tomu dal. Zničil si úplne perfektné brnenie. Stavím sa, že si nenašiel kupca na celú zostavu, tak si ho rozpredal po kúskoch. To bude teda pekne veľa oprav. Bude to trvať večnosť. Chcem o tebe vedieť viac. Je mi cťou, že som vyvolal tvoj záujem. Čo by si chcel vedieť? Čo ťa priviedlo do našich krajín? To je blbá story. Môj klan bol vždy hrdý na svoju silnú krv. Môj starý otec bol legenda, môj otec bol zručný remeselník a ja som tiež snad nesklamal moju rodinu, ale môj brat Kerrigan, to bol vždy pekný kvítek. Vždy si nadbiehal do problémov. Chvíľu potom, hlavne teda môj dedo a aj môj otec, a ja sa pokúšam byť hodný tohoto dedičstva. Povedz mi o svojom umení. Naši ľudia sú zruční zbrojári a výrobcovia zbraní. To každý vie. Môžeme vybaviť bojovníka tak, že môže bojovať celé hodiny bez toho, aby bol unavený a utrpel akékoľvek zranenia. Mnohí sa snažili nejakým spôsobom okopírovať náš dizajn a metódy, ale sú to proste imitátori, ktorí nerozumejú tajomstvám tohoto umenia. Prehovoríme si inokedy. Ahoj. Dobre. A môžeme v zásade už ísť domov. Aj keď možno by sme mohli zakapriť na pár hodín, lebo oddychovať vo vlastnej dedine, to je proste 8 hodinovka, ale tak snáď to nejako dáme. No neviem. Začínam byť drobný skeptik, a už je to tu. Ale toto by sme už mali dať. Aj dáme. Fajn. A sme tu. Dobre. Takže kam teraz? Mohli by sme ísť pozrieť do trónnej sály, ale to asi až na budúce.